Ako sa darí? Dobre. Zimba, náš nový pes. Miško, chutí ti? Tak smejeme. Tak však ja viem, že nejme, ale všeobecne ti chutí vo Švajčiarsku. Chutí, no tak ne. Však také dobré jedlo, ryža, vyprážané. Pekne všetko spravené. Krásne prostredie tu máme. Super, chceme. Niekto. Počkaj, ešte nejedz. A pekne s príborom, kto to kedy bude. No ne. Ešte nejedz. Tak nech vás počujú, aký ste dirigent. Nech to táto na kameru, aké to pekné. Tak aby sa dávam. Bude zle z toho. Je strašne veľa. A tu nie je to. Tak, tu sme. No, ako to vyzerá? Pripijeme si. Rezníky sú dobré. Na zdravie. Šalátiky. Na zdravie, čau. Fú, dobre vyzerá. Na zdravie. A Limboš? Na zdravie. Tak na zdravie, čau. Končím tva, Máňo. Miško tu má pracovný stôl v tejto obývačke. Tu má mamina aj svoj maliarský stôl. A tu má Miško svoj pracovný stôl. Tak, lenže keď nie je